Akože nepodarilo? Ako sa to mohlo nepodariť? Všetkých nás to veľmi mrzí, ale urobili sme všetko, čo bolo v našich silách. Pane Bože. Nie, nie, nie. Posrali ste to. Nezachránili ste ho. Pozrite, váš syn mal okrem mnoho iných poranení aj natrhnutú brušnú aortu a niečo také vždy veľmi krváca, ale nie je to nikoho vina. Budeme sa sťažovať. Doktor Balog urobil všetko, ako mal. Ak je to niekoho vina, tak moja. Ja som navrhol operačný postup. Ticho. Vaše meno? Adam Ondruš. Podám na vás trestné oznámenie. Dobre, ešte raz. Ja som bol vedúcim operácie a s liečebným postupom som súhlasil na svoju vlastnú zodpovednosť. Opakujem ešte raz, nie je to nikoho vina. Uvidíme, inšpekcia si na to posvieti. Poď ráno, neplač. Čo ti šíbe? Čo? Čo si nepochopil na tom, keď som mi povedal, že to nie je nikoho vina? Čo ty nechápeš na tom, že som to hodil na seba? Ale ty si to nemal čo na seba hádzať. Ja som chcel, aby sme to robili endovaskulárne. A čo to s tým má spoločné? Oba dva spôsoby sú správne. Mali sme si vybrať, vybrali sme si. Vybral som to na seba, lebo dobre vieš, že ten chlap bude robiť problémy a bude ich robiť mne, nie tebe. Počkaj, o čo ti ide? Akože byť hrdinom za každú cenu? Sa tu teraz porovnávame? Počkaj, ja neviem, o čo ti ide. Ak si na mňa nasratý, tak mi to povedz. No však áno, však celý čas ti hovorím, že som na teba nasratý. Áno, si, ale kvôli Rebeke.